Ahoj. Kúk mi svojou komou zavaril, ale nejak som to predýchal. Dnes budem rozprávať o 119. respektíve 139. kúsku z edície Labyrint, ktorý sa volá Kóma. A je to kúsok od Robina Cooka, ktorý vyšiel v smene asi trikrát. Tretíkrát v roku 93, prvýkrát v 86. a druhýkrát v 88., čo je práve tento červený kus. Existuje aj ten pôvodný prvý z 86. a je tiež paperback a v mojom prípade ho mám v nenajkrajšom stave. Budem o ňom ešte rozprávať. Každopádne, premýšľal som nad svojou zberateľskou vecou a usúdil som, že naozaj trápne knižky iba zbierať a vôbec ich nečítať. Pristupovať ku niečomu ako ku kôpkam nejakého počmaraného papiera a vlastne vôbec nemyslieť na ich dušu. Teraz ja nie som istý, či prezrádzam niečo z obsahu tej knihy alebo niečo o mojom kontente. Každopádne knižku som si prečítal. Po dlhom čase vôbec a po dlhom čase niečo, čo ma fakt bavilo a čo bolo, dá sa povedať, že týmto hovorím ahoj Dostojevskému a posielam jeden veľký fakač. Reading Dostojevský, what? Hell no! Každopádne, ale o tom potom. Prečo sa o tom neporozprávať v diskusii miesto vyhrutených emócií, girls? Dostojevského som po dlhom trápení konečne dočítal a uzavrel v deň, kedy som bol na PN. V ten istý deň som sa teda ako podujal na túto komičku a jednu som si lúpol. Mám niekoľko slov k 3 oblastiam, ktoré by som stručne sumarizoval asi ako úvod, jadro a za čo si ako príbeh, zvedateľský aspekt a niečo ako finálne pripomienky. Takže rovno ku obsahu. Knihu som si obsahovo užil. A pretože by som asi rovnako chcel dopriať i ďalším, musím poradiť a zdôrazniť. Nečítať anotácie na knižných obchodoch. Ja som tak urobil a výrazne mi to negatívne ovplyvnilo zážitok z príbehu v knihe. Jediné, čo je vhodné si ku knihe prečítať, je samotná anotácia na zadnej strane a toto video. Inak ten odhad asi 11 hodín čítania tak nejak súhlasí, ale nie je to také strašidelné, ako to môže znieť. Knižka sa číta ľahko a príjemne, príbeh odsýpa. Ja som ho prečítal vlastne za jedno popoludne, od nejaké 3. alebo 4. po obede až do nejakej asi 3. do rána. A to som dosť ako keby preskakoval späť a premýšľal nad tým, čo čítam. Je tam všetko, je tam napätie, pekne popísané a vtiahujúce prostredia. Tú emóciu by som opísal asi niečo ako veľa živých fareb, veľa vťahujúcich úvah. Čo ma počas čítania veľmi zarazilo a potom mi to konštantne vrtalo hlavou bolo, ako si musela prebiehať príprava takej rešerše. Pretože knižka sa hemží veľmi špecifickými postupmi a pojmami z lekárskej branže. Ja viem o tom docela tak som to teda len prijímal, ako to bolo napísané a teraz so silnou vierou, že to bolo napísané exaktne. Ale z viacerých dôvodov som však bol presvedčený, že nejde len o prázdny epping a že autor reálne vie, o čom rozpráva. No ale to teraz znamená, že ak by to bolo teda naozaj faktuálne korektné, tá príprava ale musela byť neuveriteľná, nie? No, odpoveď je veľmi prozaická. Autor je pôvodne lekárom, konkrétne oftalmológom, ale je dokonca bostonským lekárom. A to je jedna z mála vecí, ktoré môžem prezradiť o deje knihy, príliš bez toho, aby som nejak napádal váš čitateľský zážitok. A tá vec je tá, že teraz ten príbeh sa dohráva v tom Bostone a samotný autor je vlastne pôvodne tiež bostonský lekár. Všetky jeho ostatné diela sú tiež z lekárskeho prostredia a táto knižka bola jeho druhým dielom. Jeho prvá knižka sa volá Stážista, respektíve v pôvodnom znení The Year of the Intern. Podľa všetkého ale nemala nejaký slavný úspech, čo donútilo Cooka sa trochu zamyslieť a trochu reflektovať. Dočítal som sa, že jeho prvotina trpela na to, že v momente, kedy sa prvýkrát dotkol papiera, tak tá hlavná myšlienka tej knihy bola niekde v tom priestore, z ktorého veci prichádzajú, keď sa rodia alebo vznikajú. Čo som tým snažím povedať je, že nemal sám ešte vlastne predstavu o tom, o čom tá knižka bude a proste písal, aby písal. Proste nemal jasnú predstavu o príbehu. Každopádne bol včas urobiť krok vpred a uvažoval, že najjednoduchší spôsob, ako sa zviditeľniť, je písať v tej dobe populárne mystery a thriller a
A ideálne Fused, čo by mohol takému neznámemu menu, ako je on, dať nejaký upper hand a možnosť byť viac videný a viac sa ukázať na svetlo. No a to je príbeh, ako Koma potkala jeho zrodu. Práve lekárske prostredie s tým thrillerom bolo ono. Práve Koma je jeden z prvých kníh v tomto novom žánri medického thrilleru, ktorým je práve Robin Cook zakladateľom. To fungovalo a Cook potom napísal ešte mnoho ďalších kníh. Sám vravel, že vďačí dynamickému pokroku doby za to, že stále vlastne o čom novom písať a že ide o vlastne takú vďačnú tému a oblasť. Najnovší kúsok vyšiel v roku 2023 a u nás v Československu v preklade minulý rok, v 24. Volá sa Noční služba a vyšla v nakladateľstve IKAR. Mám tu ešte 2 poznámky, čo sa týka obsahu knihy. Jeden z mála, ak nie vlastne jediný obrázok v knižke je graf, ktorý si Susan, hlavná postava, načrtla. Cením, pretože to potešilo a poškrapkalo to niečo akademické vo mne. Vôbec neverím, že som nejaký dobrý akademik. Popravde som asi docela podpriemerný akademik. Ale to neznamená, že nejaká túžba a záujem preto vo mne neexistuje. No a presne to sa veľmi maznalo práve keď som na tento graf narazil a trochu ho študoval. Veľmi chutné. Druhá poznámka je, že po dočítaní knihy som pocítil takú ťažobu, ktorá sa vlastne so mnou ťahala už od začiatku knihy, ako som ju čítal. V diele ide o ťažké témy, ak sa človek nad tým trochu hlbšie zamyslí a spomenul som si na podobný pocit, aký som mal, keď som naposledy vychádzal z kina. Neviem, ako veľmi to pomôže môjmu caseu, ale bol to film Matilda, ale ten emočný vplyv tam na mne tak bol a keď som vychádzal, tak som práve premýšľal nad tým, že prečo ako ľudia máme potrebu tvoriť a i konzumovať diela, po ktorých na mne je veselo. Nie je akoby vo svete už dosť ťažkých vecí, tak ako prečo si to robíme ešte navrch? Čo je to, čo nás na tom baví? Prečo nás priťahuje bolesť? A moja úvaha je, že je to možno preto, lebo je to život ako taký. Ten život sám o sebe. Čo si ako esencia života? Neviem. Je to úvaha do pléna. Mali by sme ísť ďalej. Tiež musím ale dodať, že kniha bola skvelá, ale od medického thrilleru a prostredia si asi teraz dám na nejaký čas pauzu. Toto vravím, pretože mi pohľad v zozname edície padol o pár priečok nižšie na knižku, ktorú tiež vlastním a tá knižka sa volá Sesterstvo. Je to tiež medické prostredie, ale asi si proste odskočím do nejakého iného žánru a vrátim sa inokedy a čerstvejší. Mimochodom, Sesterstvo prekladala rovnaká prekladateľka ako Komu. Knižka sa pri preklade píše druhýkrát. V tomto prípade špecifických autorových znalostí musí aj prekladateľ držať tempo. Na toto nepriamo poukazuje i poďakovanie prekladateľky pani Karovičovej na zadnej strane knihy, ktorá znie: Ďakujem rodičom Mudr Františkovi Karovičovi a Judr Márii Karovičovej za odbornú spoluprácu a pomoc pri preklade lekárskej terminológie. Toto poďakovanie ma oslovilo a vyčarovalo to mierny úsmev na tvári. Je to také ľudské. K otázke prekladateľky by som rád ešte spomenul jedno moje pozorovanie. Je to výber a použitie špecifických slov v preklade, na ktoré som narazil. Demonstratívne asi prečítam jednu z poznámok, ktoré som si zaznačil počas toho, ako som túto knižku čítal. Citujem. Dakto, dáke, dačo, dajaké. What the fuck? Moja reakcia. Úlet? Keby na strednej náze toto byli. Co to je za gadževinu? Podnutý som napísal e-mail mojej bývalej slnčinárke, zvedavý na jej reakciu. A tá reakcia sa vrátila ponekud vlažnejšia, ako som očakával. Vraj oblasť prekladu mimo jej záber, ale tie výrazy skutočne nevyzerajú úplne v poriadku. Ale že môže záležať na pôvodnom texte a na štilistickej a lexikálnej vybavenosti prekladateľa. Urobil som si menší research a pohľadal som ostatné knihy, ktoré pani Karovičová prekladala. Zdá sa, že prekladá až doteraz, respektíve posledný preklad tu vidím z roku 2023. Prvý preklad registrujem z roku 1983. No a pretože prekladala aj iné knihy zo zbierky, náhodne som čiahol po kúsku zo Zelenej knižnice, kde je tiež uvedená ako prekladateľka a videl som Colin Dexter, Vražda v kostole a Naposledy malé oblečené. Je to táto tu, druhá, mysteriózna knižka.
nejakým takým zbežným listovaním a načítaním si pasáži, pretože tú knižku som ešte tiež zatiaľ nemal šancu sa k nej dostať. Som tam veľa takýchto háklivých pojmov nenašiel. Vlastne oveľa menej ako v Kome. Asi jeden. Ale nečítal som to celé a teda je, prosím, potrebné ma v tomto brať s rezervou. O stave tejto knižky sa nebudeme rozprávať. Nie je najslavnejší, ale je priateľný. Vlastne okrem tej papierovej obálky je to vo veľmi peknom stave, ale o tom potom. Každopádne, čo sa týka Komy, nepochybujem, že text prešiel viacerými zdatnejšími a vedomejšími rukami ako tými mojimi. Súčasne pani Koravičová toho naprekladala ešte dosť a teda asi nejde o žiadnu hrúbku ani o inkompetenciu. Inkompetenciu. Len asi mne sú tieto slová trochu proti srsti a to tiež asi len viac z princípu, než čohokoľvek iného. Takže inak absolútne nemám čo vytýkať a vôbec nechcem zmenšovať prácu pani prekladateľ Karovičovej. To považujeme toto len za moju vlastnú spekuláciu a suché konštatovanie. Prekladateľkynému poďakovanie rodičom a privádza ešte k jednému pozorovaniu, ktoré som objavil. Tak vlastne všeobecne, okrem argumentu, lebo fyzické médium, som nadšencom tejto mojej zberateľskej veci kvôli tomu, že sú do kníh otlačení všetci jej predchozí majitelia. Knižky majú zrazu okrem toho svojho pôvodného príbehu ešte jeden navyše vlastný príbeh, ktorý sa dá pozorovať alebo špekulovať. Niektorí majitelia po sebe zanechajú viac, niektorí menej, ale na 90% sa tento proces presakovania majiteľ-kniha deje. Tu je tento prípad nespochybniteľný. Plynulo prechádzame do kapitoly zberateľský aspekt. Tento kúsok už vlastním od minulého roku a várka, v ktorej mi dorazila, mala za úlohu urobiť mne a mojej zbierke, vtedy ešte na koleji, radosť. Nuž, radosť mi urobila a tento konkrétny kúsok je v stave pre mňa priateľnom, ale keď sa naskytne príležitosť, možno ho sapnem za lepší. Ale to asi platí asi ako s každým iným kúskom. Na zadnej strane sú nejaké dôlky nejakého pôvodu, ktorý sa mi stále nepodarilo identifikovať, ale asi ako tým iným v živote, tak táto knižka bola venovaná tatkovi od dcérky na narodeniny. Znie: tatínkovi k narodeninám venuje Jana. Mne to príde nádherné. A o to viac, že tatínek si v knižke nechal prelepenú i malú fotku dcery, ktorú asi nebudem zverejňovať, ale je tu. Ale smejem sa, ale mne sa to vlastne hrozne celé páči a príde mi to také veľmi sympatické, veľmi ľudské. Dojemné je nesprávne slovo, ale asi neviem presnejšie preložiť ten najpresnejší pojem, na ktorý myslím a cítim, a je to slovo touching. A ďalšia vec, a prečo v knižke ostala tá fotka? Už bola dokonca iba asi tak len proste vložená. A teda ak niekto dával tú knihu do toho antikvariátu, tak prečo tam tú fotku nechal? Dá sa špekulovať hocičo. Vynára sa niekoľko rôznych interpretácií príbehu. Inak takéto stopy. Takéto stopy sú relatívne vzácne. Tiež mám dojem, že nachádzanie takýchto artefaktov po cudzích ľuďoch je tiež veľmi ovplyvnené antikvariátom, z ktorého zdrojujete svoje knižky. Pretože nestáva sa, že by ste sa s týmto stretli knižkami z každého antikvariátu a napríklad mám pocit, že taký knihobot veľmi poctivo a precízne svoje knihy sanitizuje a dratizuje. Jednoducho prídu fakt ako tá knižka a decid. Za to práve na druhú stranu bazoš je veľmi častý, alebo pozitívnu menku mám o antikvariátiku, no a podľa všetkého asi je práve o antikvariáte Bohem, odkiaľ som získal túto knižku. Inak knižka netrpí žiadnymi natrhnutiami, žiadne ušpinenia, príde mi veľmi čistá, veľmi, veľmi pekne čistá. Ako ja to tak nazývam, tak všeobecne ide o knižku, ktorá je veľmi pekne časom vyzretá, veľmi pekne vyzretý stav. Veľa paperbackov som v živote nečítal a už keď som nejaké mal v ruke, tak boli v oveľa povážlivejších stavoch, ako je tento. Takže to vlastne bola veľmi príjemná skúsenosť. A ďalšia vec, stal som si celú skúsiť knižku čítať proste takto. Mega cool styl, chilling. Life's good. je to blbosť. Mne to jednoducho robí radosť. Takže tak.
Knihu som kúpil minulú jeseň v roku 24 za 19 kaček v antikvariáte Bohem. On the record s nákupom neboli žiadne trable, takže nemôžem povedať nič o tomto antikvariáte. Nakúpil som, lebo v Česku majú antikvariáty stále najaktuálnejšiu predstavu o slovenskej knižnej scéne a teda berte to ako taký malý môj tip vám. Na druhú stranu, také kody napríklad, kniha od Vahia dobrodružství, silne na českej zberateľskej scéne fičia a mám taký dojem, že práve na Slovensku som o tom príliš veľa nepočul. Čo ale tiež pravda je, že som sa nikdy nepohyboval v knihozberateľských kruhoch. Každopádne k tomuto kúsku som dorazil asi niečo ako slepku husliam. Mali ju na sklade a za lepšiu cenu ako bežné labyrinty idú, tak som odovzdal pokročil ramenami a prispel do rodiny antikvariátnika svojimi 20 korunami. Knižka nemá žiadne ilustrácie a teda všetká ilustratívna činnosť bola merená iba na túto samotnú paperback obálku. Mal by som teda asi prezentovať teda aj ten druhý pôvodný kúsok, pretože tiež sú časťou tejto celej recenzie. Yep. Sú úplne rovnaké. Úplne. Edícia Labyrint, ktorá je kniha súčasťou, je špecifická tým, ako sa v priebehu rokov menila aj vizuálna reprezentácia a trochu ako keby identita po zhruba 15 knihách. Tento kus už teda pochádza z predposlednej fázy, teda zhruba nejaké 3/4. Koma vlastne vyšla v čase, kedy sa vizuálna identita začínala už trochu rozplývať, tie hranice medzi tými jednotlivými štýlmi tých obálok. A tiež formát, v akom labyrinte zvyčajne vychádzali. Paperback. Teda labyrinty mali stále navzájom rôzne formáty, ale stále boli rovnaké v rámci nejakých skupín v čase. No a to sa už ku koncu edície povedať s takou istotou nedá. Byť trebárs, knižky od Komy po Stalkera. No a pomedzi to všetko na tom konci už vychádzali aj tie sci-fi zbierky. Knižka vychádzala v samotnej zmene minimálne 3-krát. Je to táto prvá, druhá a tretia, ktorá vyšla v roku 93, už vlastne mimo edícia Labyrint. V 90. tiež vyšla ešte jedna v Ikare, teda konkrétne v roku 1999. Ikar distribuoval väčšinu kúkových diel, ktoré v pôvodných zneniach je v sumáre 46 kusov. Ikar z týchto 46 publikoval v priebehu 90. rokov asi 25 kusov. K tým 3 vydaniam Komy v rámci tej smeny. Tretie vydanie, ako som spomenul, bolo už teda mimo, stále relatívne blízko prechádzajúcom vydaní, ale domnievam sa, že ten kľúčový bod bol v tom, že ten tretí kus bol hardcover. Nevlastním ho, takže nemôžem ho vizualizovať pre vás, ale i bez toho, že ostávajú 2 kusy. Vyšli v tej istej edícii a fakt medzi nimi neviem nájsť rozdiel. Jediný, ten najjasnejší, ktorý badám, je iná obálka a decid. Obe sú paperbacky, obe sú prekladané tou istou prekladateľkou. Takže si vlastne nie som presne istý, o čo šlo. Finálne pripomienky. Labyrint ma ako edícia prekvapuje. A pomalu si uvedomujem, že mi prirastá k môjmu zberateľskému srdcu viac a viac nečakane, než som očakával. Ako napríklad od takej zelenej knižnice. K zelenej knižnici priam naopak. Začínam byť taký trochu ľahostajnejší. Čím ale nechcem povedať, že je nezaujímavá. Tiež má veľa svojich zaujímavých nuancí, ale asi je to iba tým, že moje oči sú momentálne upreté na Labyrint. Edícia svojou vnútornou štruktúrou je stále zaujímavá a i v nej existujú rôzne náročnosti, dostupnosti, takže je v tom stále nejaký atribút a prvok adrenalínu a pátrania. Knižku určite teda odporúčam na prečítanie a i na zberanie. Taktiež mi z zberateľského hľadiska príde vlastne docela dostupná, aj keď nie všetky kusy sú stále kvôli paperbackovej natúre v peknom stave, nech je práve príkladom tá prvá edícia. A teda je sa o čom baviť a hodnotiť. Tie v lepších stavoch nie sú určite krokom mimo pre žiadnu zbierku. Užite si čerstvý vzduch, ak k tomu máte príležitosť.